Toto video nikdy nemalo vzniknúť. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík a vítam vás pri ďalšom videu. V tomto videu si ukážeme, ako dať mat vežou a kráľom. Prečo toto video nemalo nikdy vzniknúť? Myslel som si, že medzi silnejšími hráčmi, povedzme 1500 a viac elo, je toto vec, ktorá je samozrejmá, ale pár dní dozadu som hral na Lichessi partiu, kde som proste stratil dámu, ale dostal som sa do koncovky, kde zostal mi iba král a súperovi zostal král a veža. No a môj super mal elo okolo 1970 a priatelia, nedokázal mi dať mat vežou a kráľom a po 50 ťahov partia skončila remízou. A toto mi som si povedal, že spravím špeciálne video práve na matovanie s kráľom a vežou, aby verím, sme to všetci vždycky zvládli, pretože keď nám zostane naozaj tento takýto materiál, tak by sme ten mat mali vedieť dať ideálne v priebehu nejakej pol minútky by nám malo to trvať. Takže poďme sa na to pozrieť, ale ešte predtým začneme. Nezabudnite, ak náhodou neodoberáte tento kanál, kliknúť na subscribe alebo odoberať, takisto budem rád za váš like, dislike alebo komentár v popise tohto videa. Prvá vec, ktorú si musíme ujasniť, je, ako vyzerá vlastne šachmat s kráľom a s vežou. Na šachovnici vidíme dve veže, je to úmyselné a je to úmyselné kvôli tomu, aby sme si pozreli, že naozaj nám stačí iba jedna veža. Pokiaľ ste pozorní, tak ste určite prešli na to, že veža na H8 je naozaj šachmat, pretože kráľ sa nemá kde pohnúť, nemôže ustúpiť na nejakú 9. radu a podobne. No a dôležitá vec je, že ten šachmat vlastne dávame, keď sú králi v opozícii, pretože ten biely kráľ bráni ešte aj políčka D7, E7 a F7, kde by mohol ten super kráľ utiecť. To znamená, pri matovaní vežou a kráľom ten mat dávame na kraji šachovnice. Je to jedno, či na prvej rade na 8, alebo na A-slopci a na H-slopci, ale jednoducho na kraji šachovnice a králi by mali byť, alebo by mali byť v opozícii. No dobre, tak poďme sa teda pozrieť na tú samotnú techniku, ako to funguje. Máme takúto úplne základnú pozíciu, samozrejme pokiaľ ten král sa nachádza v centre, tak to bude tomu bielemu alebo tomu, kto má tú vežu navyše trvať kúsoček dlhšie. Pokiaľ sa král nachádza, ja neviem, by sa nachádzal na C8, tak teraz veľmi jednoducho by nám to trvalo o veľa ťahov menej. Tých techník na matovanie je samozrejme, poviem tak, že viacej, 2-3, ale ukážeme si takú tú úplne najzákladnejšiu, aby sme pochopili ten princíp. A ten princíp je veľmi v zásade jednoduchý, je to čisto technika, ktorú ak budeme ovládať, tak to zvládneme kedykoľvek po slepiačky o polnoci. Prvá vec je, čo robíme, je odrezávame superovmu kráľovi priestor na šachovnici. To znamená, chcem ho dostať na 8. radu a tam mu dať ten šachmat, ako sme videli v predchádzajúcej ukážke. Takže odrežem mu vežou ten priestor. Ďalšia vec je, ten král teda sa niekde hýbe. Na to, aby som ho posunul ešte o ďalšiu radu, ten super král samozrejme sám nebude len tak ustupovať, pretože by sme mu zobrali ďalší rad, takže sa tu bude nejak tak motkať, aby to čo najdlhšie udržal. No a my sa snažíme vlastne dostať tých kráľov do opozície a vtedy tomu kráľovi dáme šach. OK, kráľom som išiel na E2, kráľ ide na G4. Ukážem iba teraz taká odbočka, ak by ten kráľ ustúpil teraz na pole E4, tí králi stoja v opozícii a ja môžem ísť vežou na H4, dávam šach. Na tieto polia nemôže vstúpiť čierny kráľ a môže ísť iba niekde proste dole a zase má odrezaný ďalší slpec. Takže ten král logicky ustupuje mimo opozície a ideálne teda ešte aj nám ohrozuje vežu. No a tu je také druhé, ja to volám, že pravidlo, ale je to veľmi dobrá vec vo vežovke. Prosím, veľmi jednoduché. Vežou čo najďalej od kráľa. Prečo? Pretože jednak na tú vežu v odzovkách náhodou nezabudneme a nevyhodí nám ju, to je prvá vec. Druhá vec je, že nám nebude niekde zavádzať a tretia vec je, že nám ju nemôže ani nejakým spôsobom ohrozovať. Tá väža sa na druhú stranu dostane na jeden ťah, kráľovi to trvá v podstate 6-7 ťahov. To znamená, presúvam väžu úplne na druhý koniec, stále držím tú radu,
No a teraz už si v úvodzovkách podám iba toho kreála. Kreál ide na H4i, kreál ide na F2, kreál ide na G4i. No a tu prichádza tretí dôležitý moment. Takže prvý je odrezávam toho kreála, druhý je, že vežou idem vždycky čo najďalej od kreála. No a tretí je, že potrebujem tomu kreálovi dať šach, aby som ho posunul o ten jeden rad v našom prípade vyššie, ale potrebujem, aby tie kreály boli v opozícii. Ak by som teraz išiel do opozície, tak som síce v opozícii, ale nie som na ťahu. Toto je veľmi dôležitá vec, pretože teraz ten kreál povedzme utečie na F4, no a už nie som v opozícii, už keby som dal šach, tak ten kreál môže napríklad sem utiecť a hotovo. Takže ja to potrebujem vymyslieť tak, aby som ja bol práve v opozícii. A tu sa stretávame možno s novým terminusom, technikusom, ktorý sa volá tempo. A je to jednoducho povedané zdanie sa ako keby ťahu. Ja spravím úplne neutrálny ťah, idem vežou na B3, teda iba o jedno políčko. A tú zodpovednosť toho ťahu teraz prenechávam na súper. A to znamená, ak on pôjde na F4, môžem dať šach a posúvam ho o ten jeden rad vyššie. A ak pôjde na H4, čo sa aj stane, tak tu vlastne ja iba kreálom už sa za ním presuniem. No a keďže šachovnica má jasne definované rozmery, tak kreál už nemôže ísť na ďalší slepec FGH, i napríklad na I-čkovi a podobne, ale musí sa iba vrátiť naspäť na G4. No a teraz prichádza ten náš povestný šach, kreál ustupuje o jeden rad nižšie. No a takýmto spôsobom ja vlastne pokračujem. Pozor, napadnutá väža, idem s ňou nakoniec, kráľ sa vracia naspäť a teraz zase nejdem do tej opozície, pretože chcem, aby čierny tam išiel, takže spravím si jedno také tempo vežičkou a kráľ ustupuje, ja ho naháňam, opozícia, šach, kráľ ustupuje a vidíte, že jeden rad po druhom ho takto tlačím. No a správne typujete, alebo správne ste si asi uvedomili, že ak sa dostane na ten posledný rad, tam sa mi podarí dať ten šach, tak už to bude koniec a šachmat. Král C4, môžem ísť kľudne aj do opozície a teraz v podstate na toho čierneho dávam taký ten nepríjemný výber, že či pôjde na jednu stranu alebo na druhú. On sa rozhodol ísť na B6. Zase nepôjdem ja do tej opozície, ale spravím si jedno tempo. Kam? Zastavte si video. Správne, pokojne idem vežou na H5 a čakám. Keď pôjde naspäť ten král, je opozícia, dávam šach. Keď pôjde na A6, idem za ním, král už nemá kam ustúpiť, vráti sa, šach a zase ho posúvam o jeden rad nižšie. Zase opozícia, král D7, OK. Čo teraz spravím? Teraz môžem kľudne spraviť to, že tú väžu presuniem preventívne už na druhú stranu. Ten kráľ, ak by sa vrátil, dávam šach a zase ho posúvam o jednu radu nižšie, tak ten kráľ pôjde ku kraji šachovnice druhému a ja už ho iba naháňam a keď dojde nakoniec, donutím ho ísť do opozície, šach a v tejto chvíli je už na tej poslednej rade, kedy mu už jednoducho dáme šachmat, pretože idem do opozície, on sa teda snaží ísť na tú dlhšiu stranu, zase premiesňujem väžu, tým pádom si dávam aj ako keby také tempo, pretože ten kráľ sa už nikdy nemôže vrátiť naspäť, nakoľko by dostal šachmat. Takže môže ustupovať iba na D8, idem za ním na E6, C8, D6. Vždy keby išiel naspäť, tak dávam šachmat. Kráľ B8, kráľ C6, kráľ A8, kráľ B6, kráľ B8, no a dávam šachmat. Priatelia, verím, že tento postup všetci zvládnete. Odporúčam si ho vyskúšať, či už naživo si s niekým zahrať 2-3 partičky, alebo na liče si môžete túto pozíciu postaviť a zahrať proti počítaču, alebo niekoho vyzvať a vyskúšať si túto pozíciu. Myslím, že dokonca oni ju majú aj na liče si nadefinovanú, že si ju môžete zahrať proti počítaču. Ak sa vám to podarí 2-3 krát spraviť, bez chyby, v priebehu nejaké minútky, môžete si byť na 100% istý, že túto techniku zvládate. Mne tu lieta nejaká mucha, čerta. No, ešte raz teda zopakujem, čo je dôležité, vrátim sa asi túto na začiatok, alebo do tejto situácie. Takže kráľovi dávame mat na kraji šachovnici, vežou sa snažíme odrezávať jednotlivé stĺpce alebo rady, v našom prípade to boli rady, a
čo je dôležité, dávame šach vtedy, keď sú králi opozícii, pretože vtedy ten král súperov musí iba ustúpiť, alebo už je to potom šachmat. No a ešte taká, ako teda tá chuťovka, aby som nezabudol, pozor na väžu, lebo máte iba jednu a niekedy človek naozaj môže zabudnúť. Videl som už takých veľa partí, preto jednoduché pravidlo, ktoré môžete uplatniť všeobecne vo väžovkách, keď budete hrať väžou čo najďalej od kráľa, teda súperovho, aby ideálne vám ju nevyhodil. Priatelia, ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ak sa vám video páčilo, budem rád za váš like, dislike, komentár, samozrejme odoberanie tohto kanálu. No a držím vám palce pri matovaní väžou. Teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.